Nikdy to takto nemalo byť, ale už sa to stalo. Najlepší server na celom Minecrafte. Je to server, ktorý sa nijak nevolá, ale bude sa. Som asi 64. Hlavný majiteľ je tu... počkajte. Jak sa volá hlavný majiteľ? Pro. Je to asi najlepší server. No, není, ale bude. Toto je starý spawn. No, toto je nový spawn. Toto je starý spawn. Máte tu enchant book. Tu si kľudne môžete niečo enchantnúť. Máte tu prasiatko, na ktorom môžete sa voziť. Tu máte takú... neviem čo to je, ale... je to niečo. Tam máte Tesco. Tam môžete nakupovať. Tu máte, keď ste hladní, no keď nemáte jesť, tak tuto si zabijete prasiatka. Tu je Tesco, ktoré je asi zavreté. Áno, je zavreté. To je jedno, ale bude tu ešte viac. Príďte na tento server, bude tu všetko lepšie. Všetko tu bude úplne dobré. Stačí vám prísť, dať like na video a tento server sa bude postupne zlepšovať. Ďakujeme, že kúkate to video. Ak vás to zabavilo, dajte like. Ak nie, dajte dislike. Veľmi nám to pomôže. Ďakujem. Máte tu jedno pravidlo. Nenadávaj kick, bo v 4 kickoch máte ban. Toto je starý spawn, takže skoro nič tu není. Rezidencie sú tu. Veľa pluginov. Počkajte, len na plugin. Asi mi to neukáže, lebo nie som admin, ale budem moderátor. Prosím, každý like si zaslúžime. Toto je nový spawn, bude to tu lepšie, budú tu všetci hráčovia, jak tu hrajú, bude tu... sú tu frakcie. Je tu toto, ale neviem čo to je. Počkajte. Čo? XP10? Nefunguje. Ja musím byť kreatív. Dobre, je to tu všetko dobre, proste je to najlepší server, aký môže existovať. Ale aj bude. Všetko. IP adresa tohto serveru bude v popise tohto videa. Naozaj je to dobrý server, určite lepší než čo vy máte. Stačí len Stačí len IP adresu napísať, prísť na tento server a bude to veľmi dobre pre nás. Chceme, aby tu bol celý plný server, aby tu bolo veľa ľudí a tak. Ďakujem. A ak tu bude veľa ľudí chodievať a ja budem moderátor, tak tu budem natáčať každý deň pravidelne jedno video. A bude dobre, naozaj. Ja vám to hovorím. Keď dáte na tomto videu, keď bude 10 lajkov, budem natáčať videa let's play a bude to úplne dobré. Tu máme lapis lazuli. Neviem, prečo mi to nemíňa. Okay. Neviem, proste je to veľmi dobré. Ďakujem, že ste si pozreli toto video, tak to je asi všetko do mňa. Tak čaute, zdraví z vás asi 4 tieto prasiatka.